Ahojte, ja som Natália, vítam vás do nového videa. V tomto videu by som rada zhodnotila prečítané za jar, čiže za marec, apríl a maj. Vybrala 3 najlepšie knihy, 3 najlepšie mangy alebo komiksy a povedala vám aj niečo aj o sklamaniach. Poďme na to. V tomto období som prečítala 26 kníh, najmenej to bolo v marci, keď to bolo len 6 kníh, z toho 2 komiksy. Potom v apríli to bolo 9 kníh a z toho 3 komiksy. A v máji to bolo 12 kníh a z toho 8 komiksov alebo mang. Keď zoberieme taký top 3 najlepšie knihy za toto obdobie, tak ako prvú, tú, čo by som dala top 1, by som dala Heaven's Official Blessing, druhú časť. Táto kniha je vlastne také fantasy v takej čínskej mytológii, ale patrí do žánru danmei, kde je vlastne romantická linka medzi dvoma mužskými postavami, ale ich vzťah sa tu rozvíja veľmi, veľmi pomaly. Toto bude naozaj taký, že super slow burn a tá mytológia je tak výborne spracovaná, že sa mi to veľmi páči čítať. Kniha je napísaná veľmi takým netypickým štýlom, keď porovnáme s iným ako takým západným fantasy, tak tu je to dosť také iné, ale je to veľmi zaujímavé. Počula som predtým na ňu strašnú chválu a dlho som to odkladala, ale som rada, že som sa k nej konečne dostala, lebo naozaj to stojí za to, je to strašne super. Potom na druhom mieste by som umiestnila celú ako polku série Zlatá klec. Ja som vlastne prečítala prvé 3 časti, z toho prvá Pozlácená sa mi veľmi páčila, ako aj vlastne druhá aj tretia časť. Táto vlastne máme príbeh, kde je retelling o kráľovi Midasovi a jeho zlatom dotyku a vlastne naša hlavná hrdinka Auren je konkubína tohto kráľa Midasa, ktorú on zozlatil a ona žije v zlatej klietke, nikto sa jej nemôže dotknúť a žije v takom veľmi toxickom vzťahu. A príbeh je o tom, ako vlastne ona si začne uvedomovať, čo sa okolo nej deje, nájde vnútornú silu, taký svoj hlas a snaží sa z tej situácie dostať. Je to strašne super, všetkým odporúčam. Prvá je taká kratšia, druhá tiež, ale tretia tá už je taká hrubšia, ale je to veľmi dobré a stojí to za to. Prečítajte si to. Tretia kniha, ktorú by som hodnotila ako k takým top za toto obdobie, je Dom rodu Safíru. Veľmi sa mi to páči, to je tiež taký retelling Modrofúza a sú tam čarodejnice, strašidelné domy s duchmi a také ako nadprirodzené bytosti z francúzskej mytológie. Veľmi dobre to bolo spracované, veľmi sa mi to páčilo. Veľmi aj dúfam, že autorka bude pokračovať v tomto príbehu ďalej, lebo ona si nechala takú cestičku, po ktorej by mohla ísť ďalej. Tak veľmi dúfam, že pôjde po nej a ja chcem ďalšie knihy z tohto sveta, lebo to bolo strašne super. Keď zoberieme top 3 mangy, tak ako prvá je určite bola Zom 100, čo je vlastne taká hororová komédia, ktorá sa odohráva v zombie apokalypse. A vlastne náš hlavný hrdina tak strašne nenávidí svoju prácu, že zombie apokalypsa sa mu zdá ako voľný deň, ako dovolenka, nemusí ísť do roboty, je to strašne super. Je to veľmi pekne nakreslené, spracované, sú tam humorné momenty, ale aj také celkom že strašidelné. A tá kombinácia je taká strašne dobrá, tak sa teším na ďalšie časti, lebo myslím, že naozaj stojí za to. A potom na druhom mieste sa pre mňa umiestnil komiks Lightfall, ktorý je veľmi krásne nakreslený. Je to vlastne také cestovanie našej hlavnej hrdinky a jej vlastne takého toho, môžem povedať, kamaráta, ktorého stretne a musia prekonať rôzne nástrahy. Ale je to strašne krásne a odporúčam všetkým. Môjmu mužovi sa to tiež veľmi páči. A na treťom mieste sa u mňa umiestnil Útok titanov. A túto mangu som už tak dlhšie videla som, že je veľmi populárna, ale
až tak ma to ako nelákalo. A potom som videla len taký obrázok a veľmi ma to nalákalo. A fakt akože začína to super, som zvedavá vlastne, čo sa bude odohrávať ďalej. To vlastne je taký príbeh, kde ľudia žijú s vysokými bránami, aby sa ochránili od takýchto ako obrovských titánov, ktorí ich zožerú, ak sa k ním dostanú. A je to fakt riadne zaujímavé, tak som zvedavá, že čo tam bude ďalej. A to bolo vlastne všetko stopu. A povedzme si niečo o sklamaniach. Bohužiaľ sklamaním z mangy pre mňa bolo Bibliománia. To bol ako pekná manga o ničom. Ja som čakala taký viacej hororový vibe. Niektoré obrázky tam boli také aj akože šťastí príbehu, ale vlastne celé to nedávalo taký extra zmysel a išli sme skoro k ničomu, čiže to bolo také, že trošku strata času. Ale nevadí, aspoň, že to bolo krátke čítanie. No a ďalšie, bohužiaľ, sklamaním pre mňa bol ako veľmi také rozchválené romantázy Vládca. A musím povedať, že mne veľmi nezašiel štýl autorky. Ja som sa snažila tako dostať do toho príbehu, ale nie veľmi mi to ako išlo. Potom sa pridávali momenty, ktoré sa mi začali nepáčiť a potom som sa už len nutila dočítať to, lebo všetci vraveli, aký je tam koniec, že koniec je šokujúci, že stojí to za to prečítať si ho. A no mne sa to ako nepáčilo, ja neviem. Ja som to hodnotila veľmi slabo. Bolo by to lepšie, keby to bolo písané v tretej osobe. Nemala by som pocit, že ma autorka celý čas len klame a je to také zvláštne, keď sa pozerám na svet očami hlavnej hrdinky. No tak čo už, nikomu sa to môže páčiť, to je úplne v pohode. Len ako fakt ten štýl autorky nebol pre mňa a druhú časť ja čítať nebudem. A to je vlastne všetko. Ďakujem, že ste pozreli toto video. Napíšte mi, ak ste niečo z toho čítali, či sa vám páčilo alebo nie. Ak sa vám páči video, dajte like a dajte sledovať kanál. A tak, do ďalších videí, majte sa, pa.